Ahojte, vítajte pri prvom videotutoriáli k cvičným príkladom z predmetu separačné procesy, ktorý zabezpečuje Ústav chemického a environmentálneho inžinierstva Slovenskej technickej univerzity. Znenia všetkých príkladov, ktoré budú v rámci týchto videotutoriálov riešené, nájdete na oficiálnej stránke ústavu www.uchej.sk, na mojom osobnom profile, ku ktorému priamy link vidíte tu po mojej pravici, pričom bude aj v popise videa, aby ste si naň mohli priamo kliknúť a v sekcii materiály pre študentov si zadania príkladov stiahnuť. Bez ďalšieho zdržovania poďme riešiť cvičný príklad číslo 1. Rovnovážnou destiláciou pri tlaku 101,3 kPa sa delí 2500 kg za hodinu ekvimolárnej zmesi metanol-butanol. Do predhrievača vstupuje surovina pri teplote 15 stupňov Celzia, pričom straty tepla z predhrievača možno zanedbať. Ako ohrevné médium vstupuje do predhrievača nasýtená vodná para pri tlaku 250 kPa, ktorá v predhrievači práve skondenzuje a odchádza ako vriaci kondenzát pri rovnakom tlaku. Z predhrievača postupuje surovina zo separátora fáz, kde sa oddelí na destilát a zvyšok. Vypočítajte destilačnú teplotu, mólové toky a mólové zloženia destilátu a zvyšku a potrebné množstvo nasýtenej vodnej pary, ak za A má zvyšok obsahovať 16 molových percent metanolu, za B má destilát obsahovať 30 hmotnostných percent butanolu, za C do destilátu prejde 60 percent z množstva suroviny vzhľadom na ich mólové toky. Zadanie má aj variant D, ale ten je bonusový a tomu sa tento videotutoriál venovať bližšie nebude. Základom riešenia každého príkladu je dobre si prečítať zadanie a zakresliť správne procesnú schému. Keďže žiaden z variantov zadania nemodifikuje schému procesu, môžeme si ju nakresliť a zostaviť hneď teraz. Poďme radom čítať jednotlivé vety. Vidíme, že prvý prúd, ktorý nám vstupuje do systému, je surovina o teplote 15 stupňov Celzia, ktorú si označíme veľkým písmenom F. Tá vstupuje do predhrievača, kde príjme teplo, časť nej sa odparí a vznikne parokvapalná zmes, ktorú označíme F hviezdičkou. Ako ohrevné médium v predhrievači slúži nasýtená vodná para, ktorá odovzdá svoje kondenzačné teplo a opustí predhrievač ako vriaci kondenzát. Ohriatá parokvapalná zmes F s hviezdičkou sa ďalej vedie do separátora fáz, kde sa oddelí kvapalná fáza od párnej, čím získame kvapalný zvyšok dvojité V a párny destilát veľké D. V tejto chvíli máme hotovú procesnú schému a môžeme začať zapisovať jednotlivé údaje zo zadania. Zmes delíme pri atmosférickom tlaku, to znamená 101,3 kPa, delí sa 2500 kH suroviny, to znamená, že hmotnostný tok prúdu F bude 2500 kg hodinovo. Zmes je ekvimolárna, čo znamená, že sa v nej nachádza 50 molových percent jednej zložky a 50 molových percent druhej zložky. Takisto je dôležité si zapísať, aké látky vlastne delíme. Pre nás je to zmes metanol, butanol. Ďalej vieme, že surovina vstupuje pri teplote 15 stupňov Celzia a ohrevná para, ktorá ohrieva túto surovinu, má tlak 250 kPa. Kondenzát odchádza ako vriaci, to znamená, že jeho teplota je zhodná s teplotou varu odpovedajúcou tomuto tlaku. To sú všetky údaje zo zadania. Našou úlohou je vypočítať destilačnú teplotu, mólový tok destilátu, mólový tok zvyšku, mólové zloženie destilátu, mólové zloženie zvyšku a spotrebu nasýtenej vodnej pary. Ešte než sa vôbec pustíme do akéhokoľvek výpočtu, je vhodné pri príkladoch na princípe destilácie zistiť, ktorá zo zložiek je prchavejšia a ktorá menej prchavá. Využijeme k tomu chemicko-inžinierské tabuľky a grafy, ktoré by ste všetci študenti tohto predmetu mali mať, ktoré sú zdrojom všetkých vlastností, ktoré v týchto tutoriáloch budeme používať a uvádzať. Na strane 73 v tabuľke 51a vidíme rovnovážne údaje pre rôzne vybrané binárne zmesy, medzi nimi aj našu zmes metanol-butanol. Údaje sú zoradené v zmysle: hore máte mólové zlomky kvapaliny a potom pri každej zmesi k tomu odpovedajúce mólové zlomky v pare a rovnovážne teploty. Nájdeme tam našu zmes metanol-butanol, pričom vidíme, že čistý metanol vrie pri teplote 64,5 stupňa Celzia a čistý butanol pri teplote 117,9 stupňa Celzia. Z tohto jednoznačne môžeme povedať, že prchavejšou zložkou je metanol.
To je pre nás podstatné aj pre ďalšie výpočty z toho dôvodu, že všetky údaje o zložení, s ktorými budeme ďalej pracovať, sa budú týkať mólových a hmotnostných zlomkov práve prchavejšej zložky metanolu. Teraz môžeme začať spracovať informácie zo zadania, ktoré sú rovnaké pre všetky varianty zadania. Keď počítame príklad spojený s destiláciou, tak takmer s určitosťou budeme potrebovať rovnovážne dáta. Tie sú uvedené už v spomínanej tabuľke 51a. Je výhodné tieto tabuľkové údaje pretransformovať z stĺpcov a riadkov tabuľky do grafickej formy. Na tomto grafe vidíte dva základné sety dát, ktoré budeme používať. Prvým je aj akási pomocná uhlopriečka, ktorá vychádza z bodu 0,0 a ide do bodu 1,1. Jej hlavnou úlohou je pomoc pri grafickom riešení niektorých typov príkladov. Ukážeme si jej aplikáciu aj priamo v tomto videu. Druhá, podstatnejšia sada dát sú práve prekreslené rovnovážne dáta z tabuľky, kde na x-ovej osi máme zloženie kvapalnej fázy a na y-ovej osi k tomu prislúchajúce zloženie párnej fázy. Keď tieto body spojíme, získame štandardný XY diagram. Obdobne, ak by sme vyniesli do grafu aj rovnovážnu teplotu zmesi, vieme získať TXY diagram. V tomto prípade na x-ovej osi máme ako zloženia kvapalnej, tak aj zloženia párnej fázy, preto dve krivky, a ním na y-ovej osi odpovedajúce rovnovážne teploty. Bližšie sa týmto dvom diagramom venuje prednáška, preto teraz pôjdeme ďalej. V tomto momente sa musíme rozhodnúť. Ideme počítať príklad cez mólové toky a mólové zloženia alebo hmotnostné toky a zloženia. Keďže máme zloženie suroviny, rovnovážne dáta, aj väčšinu požadovaných veličín na výpočet zo zadania v mólových údajoch, je výhodnejšie ďalej počítať cez mólové veličiny. To ale znamená, že si musíme údaj o hmotnostnom toku suroviny 2500 kHz prepočítať na mólový tok. K tomu potrebujeme poznať mólovú hmotnosť suroviny. Najskôr zistíme mólové hmotnosti čistých zložiek, metanolu a butanolu. Nájdeme ich napríklad v spomínaných chemicko-inžinierských tabuľkách a grafoch. Pomocou pravidla aditivity vieme potom pri známom zložení suroviny vypočítať zmesnú mólovú hmotnosť. Keď dosadíme čísla, tak dostaneme výslednú mólovú hmotnosť MF rovnú 53,08 kg na kilomol. Podelením hmotnostného toku mólovou hmotnosťou získame výsledný mólový tok suroviny, a to 47,1 kmol hodinovo. Týmto sme vlastne vypočítali všetky údaje, ktoré sú zhodné pre každý jeden typ alebo variant zadania. Čo ešte bude rovnaké pre všetky varianty, je postup výpočtu. Vždy si najskôr zostavíme rovnice potrebné k výpočtu, a to materiálové bilancie, rovnováhu a prípadne ďalšie pomocné rovnice vyplývajúce zo zadania. Následne spočítame rovnice, spočítame neznáme. Ak sú ich počty zhodné, systém je riešiteľný. Ak nie, musíme hľadať cestu, ako sa nejakej neznámej zbaviť, alebo naopak, ako pridať nejakú lineárne nezávislú rovnicu. A nakoniec musíme navrhnúť jednotlivé kroky výpočtu a úspešne zrealizovať riešenie. Poďme sa teraz pozrieť na variant A. Variant A definuje zloženie zvyšku. Keďže sa priamo uvádza zlomok prchavejšej zložky, môžeme rovno zapísať xv rovné 0,16. Poďme sa teraz bližšie pozrieť na naše kroky výpočtu. Najskôr musíme zostaviť rovnice. Pre bilančný systém predhrievač a separátor fáz vyzerá materiálová bilancia následovne. Celková materiálová bilancia, vstupuje mi prúd F, vystupuje mi prúd D a dvojité V. Bilancia prchavejšej zložky, metanol vstupuje v surovine, vystupuje aj v destiláte, aj vo zvyšku. A rovnováha, ktorú máme v tomto prípade vo forme tabuľkových dát, respektíve zostaveného XY diagramu. Pozrieme sa na počet rovníc a neznámych veličín. Zeleným si vyznačme známe veličiny, červeným neznáme. Máme 3 rovnice a 3 neznáme. ND, NV a YD. Systém je tým pádom riešiteľný. Pristúpme teda k riešeniu.
Výhodné je začať rovnicou, kde máme len jednu neznámu, to je rovnováhou. Pre známe zloženie zvyšku vieme priamo odčítať zloženie destilátu, pretože vzniknuté pary destilátu sú v termodynamickej rovnováhe s vriacim kvapalným zvyškom. Zoberme teda našu rovnicu XY diagram. Nájdime zloženie zvyšku na x-ovej osi. XV rovné 0,16. Tomu zodpovedá zloženie pár približne 0,575. Neznáme zloženie pár je možné nájsť nielen takto graficky, ale môžeme aj interpolovať, kde hľadáme medzi tabelovanými údajmi najbližší nižší a najbližší vyšší zlomok kvapalnej fázy a medzi nimi interpolujeme. Dosadíme čísla a získame hodnotu YD rovnú 0,5672. Keďže je hodnota interpoláciou získaná o niečo presnejšia, budeme ďalej pracovať s touto hodnotou. Vďaka tomuto sme eliminovali jednu neznámu, zostáva nám vypočítať 4 zvyšné. Celková bilancia a bilancia prchavejšej zložky teraz predstavujú systém dvoch rovníc o dvoch neznámych. Vhodným dosadením z celkovej bilancie získame rovnicu o jednej neznámej, ktorej po úprave vieme vypočítať mólový tok destilátu. Dosadíme čísla a získame tok destilátu 39,3 kmol za hodinu. Následne z celkovej bilancie dopočítame mólový tok zvyšku a to 7,8 kmol za hodinu. Týmto nám zostávajú posledné dve neznáme. Destilačná teplota, spotreba nasýtenej pary. Destilačnú teplotu vieme určiť dvojako, a to obdobne ako pri očítavaní mólového zlomku pár, buď graficky, alebo interpolačne. Graficky využijeme TXY diagram, kde nájdeme zloženie zvyšku a destilátu. Obom údajom musí zodpovedať rovnaká teplota, pretože sú v termodynamickej rovnováhe. V tomto prípade, keď odčítame teplotu, dostaneme teplotu destilácie okolo 100 stupňov Celzia. Interpoláciou vyzerá vzťah rovnako ako v predošlom prípade, len sa mení neznáma veličina zo zlomku Y na teplotu T. Dosadíme tabelované údaje a získame teplotu destilácie 99,6 stupňa Celzia. Teraz nám zostáva už len vypočítať spotrebu pary. Môžeme bilancovať dva systémy. Systém 1 je tvorený len predhrievačom, alebo máme systém 2, ktorý je tvorený predhrievačom a separátorom fáz. Oba postupy sú rovnako správne a vedú k rovnakému výsledku. Keďže študenti zväčša preferujú systém 2, aj v tomto tutoriáli pôjdeme bilancovať práve tento bilančný systém. Na mojich cvičeniach so študentmi prechádzam aj variantu systémom 1. Takže poďme na náš systém 2. V našom bilančnom systéme máme 2 vstupy a 3 výstupy. Vstupuje mi surovina a para, vystupuje destilát, zvyšok a kondenzát pary. Keď k sebe zgrupíme uzavreté systémy a vyjadríme cez špecifické a mólové entalpie, dostaneme nejaký takýto vzťah. Možno si niektorí z vás všimli, že vľavo je hmotnostný tok a vpravo sú mólové toky. Môžeme si to dovoliť? Odpoveď je áno, pretože ak vľavo použijeme entalpie vzťahnuté na kilogram, špecifické, a vpravo entalpie vzťahnuté na kilomol, mólové, výsledná jednotka ľavej aj pravej strany bude rovnaká. Energia za čas. Vo všeobecnosti je lepšie nemiešať hmotnostné údaje s mólovými, ale pri energetických médiách je zaužívané počítať práve s hmotnosťami, čiže preto sme zvolili túto cestu. Komu sa tento postup nepáči, môže úplne pokojne aj pre paru zvoliť mólový tok a mólové entalpie. Na konci výpočtu však potom musí prenásobiť vypočítaný mólový tok mólovou hmotnosťou vody, aby získal spotrebu pary práve v kilogramoch za hodinu. Opäť si vyznačme neznáme a známe veličiny, červenou a zelenou. Na to, že máme jednu rovnicu, máme dosť neznámych, až 6. Poďme sa teda bližšie pozrieť na jednotlivé entalpie. Začneme pravou stranou. To je to, čo sa týka destilátu, zvyšku a suroviny.
Aby sme vôbec vedeli uvažovať o výpočte entalpie, potrebujeme poznať energetické stavy jednotlivých prúdov. Tie sú definované najmä zložením, teplotou a skupenstvom. Keďže sú prúdy F s hviezdičkou D aj dvojité V v rovnováhe, musia mať rovnakú teplotu. Akú? Tú, ktorú sme vypočítali v predchádzajúcom kroku. Destilačnú. Keďže už poznáme o našich prúdoch F, D a V všetko, vieme zloženie, vieme teplotu, vieme skupenstvo, môžeme vypočítať hodnoty ich entalpií, ak si určíme referenčný stav. Bez uvedenia referenčného stavu nemá žiadna hodnota entalpie význam. Je výhodné si voliť referenčný stav tak, aby žiadna hodnota entalpie nebola záporná, nikto nechce pracovať so zápornými číslami, aby nám pokiaľ možno niektorá entalpia vypadla ako nulová. Z tohto dôvodu je dobré zvoliť si vždy najnižší energetický stav, ktorý v systéme máme. V našom prípade je to stav suroviny. To je 15 stupňov Celzia a skupenstvo kvapalné. Poďme určiť hodnoty mólových entalpií jednotlivých prúdov. Čo musíme spraviť, aby sme dostali surovinu z referenčného stavu do svojho stavu? Nič. Preto je entalpia HF nulová. Aby sme sa dostali z referenčného stavu do stavu zvyšku, musíme kvapalinu zohriať z referenčnej teploty na teplotu zvyšku. To je HV sa rovná Cp krát delta T. Aby sme sa dostali do stavu destilátu, nestačí kvapalinu len zohriať, ale musíme ju aj odpariť. Potom sa HD rovná Cp delta T plus výparná entalpia destilátu pri príslušnej teplote. Tu by som povedal, že existuje viacero ciest, ako sa dostať z referenčného stavu do stavu destilátu. Niekto by mohol navrhnúť najskôr všetko odpariť a až potom zohrievať na teplotu destilátu. Áno, aj to je cesta, ale táto navrhnutá cesta výpočtu v tomto tutoriáli je jednoduchšia na výpočet. Tepelné kapacity kvapalín sú tabulované vo forme hodnôt a nie polynomických rozvojov a takisto uvidíte, že časť hodnôt vypočítaných pre zvyšok budeme môcť takýmto spôsobom recyklovať a použiť aj pre destilát. Nezabudnite, tepelné kapacity aj výparné entalpie určujeme opäť pomocou pravidla aditivity na základe vlastnosti čistých zložiek. Toto pravidlo sme už využili aj pri výpočte zmesnej mólovej hmotnosti súroviny. Začneme teraz výpočtom zvýšku jeho entalpie. Najskôr stanovíme strednú teplotu, aby sme vedeli, pre akú teplotu hľadať vlastnosti, tepelnú kapacitu. Pre vypočítanú teplotu 57,3 stupňa Celzia určíme tabuľky 12 na strane 25 v našich chemicko-inžinierských tabuľkách interpoláciou špecifické izobarické tepelné kapacity kvapalného metanolu aj butanolu. Tieto potom následne musíme prepočítať na mólové kapacity pomocou mólových hmotností, keďže pracujeme s údajmi pravá strana v mólových jednotkách. A využitím pravidla aditivity získame po dosadení mólového zlomku metanolu ako prchavejšej zložky ku zvyšku mólovú izobarickú tepelnú kapacitu zvyšku 184,3 kJ na kmol a Kelvin. Veľmi obdobne postupujeme aj v prípade destilátu. Opäť si stanovíme strednú teplotu. Ako vidíme, je rovnaká ako pre zvyšok. Vďaka tomuto teraz môžeme použiť tie isté hodnoty tepelných kapacít čistých látok ako v prípade zvyšku. Aj kvôli tomuto faktu, ako som už spomínal, sme si zvolili cestu najskôr ohriať kvapalinu, až potom odpariť. Výpočet sme tým značne skrátili, Cp destilátu vyjde po príslušných krokoch 137,7 kJ na kmol a Kelvin. Následne musíme určiť výparnú entalpiu. Tu počítame tiež cez výparné entalpie čistých látok. Tabuľky 13 na nasledujúcej strane, na strane 26 v našich tabuľkách, nájdeme výparné entalpie čistého metanolu a butanolu. Hodnoty, ktoré vidíte tu na slajde, nie sú interpolované pre teplotu 99,6 stupňa Celzia, ani nie je využitý vzťah, ktorý je uvedený dole pod tabuľkou, ale jednoducho sme aproximovali túto teplotu 100 stupňami Celzia a odčítali hodnoty pre teplotu 100 stupňov Celzia. Nezabudnúť, tieto hodnoty treba opäť prepočítať na mólové, pretože sú jednotky kJ na kilogram a my pracujeme teraz s mólovými veličinami a následne využitím pravidla aditivity vypočítať zmesnú výparnú entalpiu destilátu pri destilačnej teplote a získame hodnotu 38 415 kJ na kmol.
Teraz sa môžeme vrátiť k výpočtu entalpii HV a HD, dosadiť veličiny, ktoré sme vypočítali a získame tým hodnoty mólových entalpií prúdov z výšku a destilátu. Vďaka tomu nám teraz počet neznámych klesol na 3. Poďme analyzovať druhú stranu rovnice. Stále platí, že musíme poznať teploty, zloženia skupenstva na určenie entalpie prúdu. Na strane vodnej pary a kondenzátu našťastie všetko máme. A keďže sa jedná o vodnú paru, tak volíme referenčný stav tabuľkový. To je 0 stupňov a kvapalné skupenstvo. Špecifické entalpie nasýtenej pary aj vriaceho kondenzátu pre tlak 250 kPa zo zadania nájdeme v príslušných párnych tabuľkách. Konkrétne tieto údaje hľadáme na strane 39 v tabuľke 20b. Musíme interpolovať medzi údajmi 0,24 a 0,26 MPa. Odčítame H s 2 čiarkami pre nasýtenú paru a H s 1 čiarkou pre vriaci kondenzát pri 250 kPa. V tejto chvíli naša rovnica má už len jednu jedinú neznámu, to je systém je riešiteľný. Upravíme rovnicu, dosadíme číselné hodnoty a zistíme, že spotreba vodnej pary na ohriate suroviny je 958 kg za hodinu. Hotovo, vyriešili sme variant A. Poďme sa teraz pozrieť na variant B. Ten definuje zloženie destilátu, a to cez hmotnostný zlomok. Navyše nie je zadaný zlomok prchavejšej, ale tej menej prchavej zložky, preto zapíšeme údaj zo zadania ako 1 minus YD pruhom, aby sme vyjadrili, že sa jedná o hmotnostný zlomok. Opäť ideme krok za krokom realizovať postup riešenia. Rovnice vyzerajú rovnako. Máme celkovú bilanciu prchavejšej zložky a rovnovážnu závislosť. Vyznačíme si známe a neznáme veličiny a vidíme, že opäť máme 3 rovnice a 3 neznáme, tentokrát ND, NV a XV. Systém je tak stále riešiteľný, len sa nám vymenili YD a XV v pozícii neznámej a známej veličiny. Môžeme sa pustiť do riešenia. Opäť začneme tou rovnicou, kde máme iba jednu neznámu a to je rovnováha. Najskôr musíme získať údaj o zložení destilátu, teda prepočítať hmotnostný zlomok butanolu v destiláte na mólový zlomok prchavejšej zložky v destiláte. Na to využijeme jednoduchý prepočtový vzorec, ktorý si môžete buď odvodiť, alebo ho nájdete rovno v našich chemicko-inžinierských tabuľkách a grafoch na začiatku v tabuľke prepočtových vzťahov. Po dosadení hodnôt získame mólový zlomok v destiláte YD rovné 0,8437. Zoberieme našu rovnicu vo forme XY diagramu, nájdeme YD 0,8437 a odčítame prislúchajúce XV, v tomto prípade približne 0,39. Interpolačne môžeme opäť postupovať analogicky ako vo variante A. Rozdiel je, že keďže hľadáme XV podľa hodnoty YD, tak sa nám prehodí menovateľ a čitateľ oproti variantu A. Po dosadení čísel získame hodnotu XV 0,3927, opäť túto vypočítanú hodnotu prevezmeme do ďalšieho výpočtu. Od tejto chvíle je postup rovnaký ako pri variante A. Zostáva nám vypočítať rovnaké 4 neznáme, zoberieme si zvyšné dve rovnice a riešime systém dvoch rovníc o dvoch neznámych. Mólový tok destilátu po dosadení z celkovej bilancie do bilancie prchavejšej zložky vyjde 11,2 kmol za hodinu a dosadením tejto hodnoty do celkovej bilancie potom získame tok z výšku 35,9 kmol za hodinu. Takto sme vypočítali 4 veličiny, ostávajú nám teplota destilácie a spotreba pary. Destilačnú teplotu určujeme opäť buď z TXY diagramu pre známe zloženie zvyšku a destilátu, to je teplota okolo 83 stupňov Celzia, alebo interpolačne hodnota 83,6 stupňa Celzia, s ktorou budeme pracovať ďalej. Na výpočet spotreby pary riešime entalpickú bilanciu bilančného systému predrievač separátor fáz, kde po analogických úpravách ako pre variant A dostaneme rovnakú východziu rovnicu. Všimnite si, že zelenou farbou sme dali aj špecifické entalpie nasýtenej pary a kondenzátu
Ich hodnoty sa totiž nezmenili oproti variantu B, preto ich nemusíme znovu počítať. Mohli sme si pokojne tento entalpický rozdiel vypočítať ešte pred riešením samotných variantov zadania. Vypočítame entalpie HF, HV a HD, postup je analogický. Výnimkou je, že destilačná teplota teraz nie je priamo tabulovaná v tabuľke s výparnými teplami a preto sme použili v tomto prípade Watsonov vzťah na prepočet výparných entalpií na teplotu 83,6 stupňa Celzia. Jeho tvar je k dispozícii pod príslušnou tabuľkou 13 na strane 26 v našich tabuľkách a grafoch. Mohli sme sa k tejto hodnote dopracovať aj lineárnou interpoláciou napríklad. Dosadíme takto vypočítané hodnoty do upravenej entalpickej bilancie a získame spotrebu pary 396 kg za hodinu. Hotovo, vyriešili sme variant B. Poďme teraz na variant C. Ten sa bude počítať trošku inak ako varianty A a B. Definované máme totižto množstvo destilátu, ktoré prejde zo suroviny, a to cez mólové toky. Túto informáciu vieme zapísať ako pomer mólového toku destilátu a suroviny rovný 0,6. Ďalej pokračujeme, ako sme si už zvykli. Zostavíme rovnice, tie sú rovnaké ako doteraz. Problém je, že po vyznačení známych a neznámych vidíme, že máme síce stále 3 rovnice, ale až 4 neznáme: ND, NV, YD a XV. V takomto stave nie je systém riešiteľný. Musíme si preto pomôcť nejakou dodatočnou rovnicou. Niekto ju už možno vidí. Máme extra rovnicu zo zadania, ktorá neprináša žiadnu novú neznámu, ale sama je lineárne nezávislou. Vďaka tomu máme 4 rovnice, 4 neznáme, systém je riešiteľný. Môžeme pristúpiť k riešeniu. Z rovnice zo zadania o jednej neznámej veľmi priamočiaro určíme tok destilátu ako 0,6 násobok toku suroviny, a to 28,3 kmol za hodinu. Dosadíme do celkovej bilancie a získame tok zvyšku 18,8 kmol za hodinu. V tejto chvíli nám zostali dve rovnice o dvoch neznámych, bilancia prchavejšej zložky a rovnovážna krivka. Problémom je, že riešenie nie je priamočiare. Nevieme dosadiť jednu hodnotu do druhej a vypočítať. Musíme takýto systém rovníc riešiť graficky. Dal by sa riešiť aj iteračne, kde by sme si nastrelili zloženie zvyšku, odčítali zloženie destilátu, mólový zlomok v destiláte vložili do bilancie prchavejšej zložky, vypočítali nový mólový zlomok vo zvyšku a takto sa točili dookola, kým by sme nenašli hodnotu XV a YD, ktorá by vyhovovala aj materiálovej bilancii, aj rovnováhe. Tento iteračný postup ale vieme elegantne nahradiť grafickým riešením. Upravme si v prvom kroku materiálovú bilanciu. Takto upravenú rovnicu máte aj priamo v papieroch so vzorcami, preto sa jej odvodeniu nebudem teraz venovať. Na samotnom cvičení jej odvodenie so študentmi preberám. Získame takto rovnicu priamky so smernicou minus NV lomeno ND. Na tejto priamke ležia dva body, ktoré vidíme priamo z rovnice XF a XVYD, ale aj všetky body XY, ktoré vyhovujú materiálovej bilancii v našom priamkovom tvare. Z vypočítaných mólových tokov destilátu a zvyšku vieme teda určiť hodnotu smernice a tá je minus 0,66. Ak by sme dosádzali nezaokrúhlené hodnoty, tak dostaneme hodnotu rovnú 1/3, to je 0,6 periodických. Finálna rovnica priamky má potom tvar minus 0,66 sa rovná 0,5 minus y lomeno 0,5 minus x. Grafické riešenie spočíva v zakreslení tejto priamky do zostaveného XY diagramu. Nebudeme tak počítať v pravom slova zmysle zloženie destilátu a zvyšku z rovníc, ale budeme odčítavať jeho súradnice z grafu ako priesečník zakreslenej priamky, ktorá reprezentuje materiálovú bilanciu, a rovnovážnej krivky, ktorá reprezentuje termodynamickú rovnováhu. Aby sme priamku zakreslili do XY diagramu, potrebujeme dva známe body. Prvý bod je jasný. Zloženie suroviny poznáme, bod XF leží na tej pomocnej uhlopriečke, ktorú sme si na začiatku tutoriálu zakreslili do nášho XY diagramu. Druhý bod môžeme určiť dvoma spôsobmi. A to buď ako priesečník s osou x-ovou, vtedy bude y-ová súradnica nulová, alebo priesečník s osou y-ovou, vtedy bude x-ová súradnica nulová. Pozíciu týchto priesečníkov vieme určiť práve z rovnice priamky, pre ktorú poznáme hodnotu smernice. Za hodnotu x alebo y dosadíme nulu a získame príslušný priesečník.
S osou x-ovou má tento priesečník súradnice na x-ovej osi 1,26 a na y-ovej 0 a s osou y-ovou na x-ovej osi 0, na y-ovej 0,83. Keďže priesečník s osou x leží mimo intervalu y diagramu, ktorý máme zostavený, použijeme priesečník s osou y. Zakreslíme teraz oba body do diagramu. Spojením týchto bodov získame šedú krivku, ktorá reprezentuje materiálovú bilanciu. Všetky body, ktoré ležia na tejto priamke, vyhovujú materiálovej bilancii nášho systému. Ale len jeden jediný vyhovuje aj rovnováhe a je to práve priesečník s rovnovážnou závislosťou. Odčítame jeho súradnice a získame bod s x-ovou súradnicou 0,22 a y-ovou 0,685. Využitím Excelu sa vieme dopracovať k presnejšej pozícii hľadaného bodu, a to 0,224 x-ová súradnica a 0,683 y-ová, ktoré použijeme do ďalšieho výpočtu. Od tohto okamihu je výpočet analogický ako v ostatných variantoch. Destilačnú teplotu určíme jedným alebo druhým spôsobom. Z TXY diagramu pre príslušné zloženie zvyšku a destilátu je destilačná teplota približne 94 stupňov Celzia, respektíve interpolačne 94,2 stupňa Celzia. Entalpická bilancia vyzerá rovnako ako vo variante A a B. Opäť určíme najskôr mólové entalpie zvyšku a destilátu. Pri destiláte si opäť pomáhame vzťahom navrhnutým Watsonom z príslušnej tabuľky. Dosadíme vypočítané hodnoty do upravenej entalpickej bilancie a získame spotrebu pary 733 kg hodinovo. Hotovo, vyriešili sme variant C. Predtým, než ukončíme tento tutoriál, poďme si dať ešte malú rekapituláciu. Najskôr rekapitulácia k materiálovej bilancii. Vždy zostavujeme dve materiálové bilancie, a to celkovú bilanciu a bilanciu prchavejšej zložky. Tretiu rovnicu nám poskytne rovnovážna krivka, či už vo forme tabuľky alebo grafu. Môžeme sa stretnúť dokonca aj s typom zadania, kedy bude rovno uvedená rovnica rovnovážnej krivky. Budeme mať teda vždy nejakú takúto trojicu rovníc. Známe budú zväčša informácie o surovine, NF, XF, a potom nám teda ostáva priestor ešte na jednu známu veličinu. Známou môže byť buď zloženie zvyšku alebo destilátu. Vtedy z rovnováhy vieme priamo vypočítať, určiť zloženie druhej fázy, dosadiť a vypočítať zvyšné údaje z materiálovej bilancie a takisto stanoviť teplotu destilácie. Jeden variant zadania sme tu ešte nemali, a to, čo ak budeme poznať práve tú teplotu destilácie. Ukážeme si na cvičnom príklade 2. Známym môže byť aj množstvo destilátu alebo zvyšku. Riešenie potom spočíva v grafickom znázornení materiálovej bilancie do XY diagramu a odčítanie súradníc priesečníka. Čo sa týka entalpickej bilancie, bilancovať môžeme dva rôzne systémy, a to iba predhrievač alebo predhrievač spolu so separátorom fáz. Pre systém predhrievač a separátor entalpická bilancia vyzerá nejako nasledovne, kde zväčša dávame na jednu stranu veličiny týkajúce sa jedného uzavretého systému, napríklad ohrebnej pary, a na druhú stranu druhého uzavretého systému, napríklad destilovanej zmesi. Pri určovaní tepelných kapacít a výparných tepiel nezabúdame na pravidlo aditivity a kombinujeme ho vždy s príslušným zlomkom. CP zvyšku so zložením zvyšku, CP destilátu so zložením destilátu. Nezabudnúť, že keď riešime niečo cez mólové toky, tak aj údaje do výpočtu entalpie musia byť mólové. Rovnako to platí aj pre prípad počítania cez hmotnostné údaje. Na ďalšom príklade si ukážeme, ako do systému zapracovať kondenzátor destilátu a ako pracovať s prípadnými nezanedbateľnými tepelnými stratami. To je všetko na dnes. Majte sa pekne.